Na svojom lôžku po nociach hľadala som toho, ktorého moja duša miluje. Hľadala som ho, ale nenašla. Nuž vstanem, mesto pochodím, po námestiach a uliciach budem hľadať toho, ktorého z tej duše milujem. Hľadala som ho, ale nenašla. Stretli ma strážcovia, čo boli v meste na obchôdzke. Nevideli ste toho, ktorého z tej duše milujem. Sotva som trocha od nich poodišla, našla som, koho moja duša miluje. Chytila som ho a nepustila viac, kým som ho nepriviedla do domu svojej matky a do komórky svojej rodičky. Zaprisahám vás, céry jeruzalemské, na srny a lane na poli. Nezabúdajte ani nerušte lásku, kým sa jej samej nezachce. Čože je to, čo stúpa zo stepisťa mrákavy dymu v záplave vône mirhy a kadidla a všakovakých práškov voňavých? Hej, to je Šalamúnovo lôžko, 60 bohatírov vôkol neho, hrdinov izraelských. Všetci sú v zbroji, skúsení v boji. Každý má paloš pri boku pre nočné postrachy. Kráľ Šalamún si dal spraviť trón z libanonských driev. Stĺpiky jeho ukovať dal zo striebra, operadlo zo zlata, sedadlo z purpuru. Vnútri bol vyložený ebenovým drevom. Jeruzalemské céry, poďte sem, podívajte sa, céry sionské, na kráľa Šalamúna s korunou, ktorou ho korunovala jeho matka v deň jeho sobáša, v deň, keď mu srdce naplňala radosť.